Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknova, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví, joj zdravie. Vítam našich divákov aj poslucháčov. Dnes sa budeme rozprávať o liekoch, ktoré v posledných mesiacoch, dá sa povedať, že už aj v horizonte niekoľkých rokov späť, spôsobili doslova šialenstvo. Sú to lieky na chudnutie, ktoré boli pôvodne určené na liečbu diabetu, na liečbu cukrovky a o tom, prečo lieky na chudnutie nie sú zázrak, o tom, ako by sa mala obezita správne liečiť a aj o tom, aké sú možno nežiaduce účinky a rizika užívania takýchto prípravkov sa budeme rozprávať s pani doktorkou Adelo Penesovou zo Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň, prajem pani doktorka. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani doktorka, ja som spomínala, že tieto lieky na chudnutie spôsobili doslova ošial. Oni to boli lieky pôvodne určené na liečbu diabetu. Dokonca sa stalo, že kvôli obrovskému záujmu v ľudí, ktorí toto chorobou netrpia, ich práve pacienti sa k ním nevedeli dostať. Dialo sa to aj na Slovensku. Čo sú to, povedzme si možno na začiatok, čo sú to vlastne za lieky? Ako oni fungujú? Na akom princípe? Tak tieto lieky, ktoré sa teraz spomínajú, už ich poznajú aj lajci, tak to sú lieky, ktoré sú analógy jedného hormónu, ktoré bežne telo produkuje. GLP-1, glukagónu, podobný peptid. Tento liek, teda tento hormón v podstate pôsobí v tele tak, že už keď my niečo zjeme, tak už dutine ústnej nám to dáva signál do pankrásu, aby sa vylučoval inzulín a bol pripravený organizmus na to, že príde nejaká potrava a bude treba ju nejakým spôsobom spracovať a znížiť hladinu cukru v tele. Čiže tieto lieky sa vyvíjali tak, že sa urobili analógy. to znamená veľmi podobná molekula ako to, čo telo tvorí, s tým, že sa to nerozpadáva tak rýchlo ako ten originálny originálna molekula a začali sa využívať na liečbu cukrovky, pretože nám veľmi pekne vedeli znížiť hladinu cukru. Popri tom sa ukázalo, lebo tieto lieky už poznáme, 15 rokov a robili sme tie štúdie už dávno, uh, sa ukázalo, že títo ľudia nám pekne vedia chudnú na, na, pri týchto liekoch. Mm -hmm. Takže sa začali to... robiť štúdie aj na no. ne, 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 ne diabetikoch a vieme, že môžeme tieto lieky použiť aj na liečbu obezity, ale liečbu, ktorá patrí do ruky lekára. Uh -huh. uh, keď ste hovorili, že ono sa teda ten pocit uh, nasytenia ako keby trvá dlhšie. Ono to v, znie ako naozaj také uh, oklamanie organizmu, ale ono to asi, asi nie je. Uh, nie je také jednoduché. Vy ste povedali, že tá liečba patrí do rúk lekára. Uh, v, myslím, že v Amerike aj vo Veľkej Británii predpisovali tento liek. Už teda dostal sa do predpisu aj obezným ľuďom, ale, alebo ľuďom s obezitou. Ale aj my to tam svalený. doplácali. Aj tu je to tak? Aj tu je to tak, ale v, v, ľudia poznajú ozampik, môžeme to povedať, uh -huh. ale v, sú aj iné lieky, v podstate vy ste povedali, že koľko máme tých liekov z tejto máme skupiny? 4 skupiny 4. Máme 4 mhm. skupiny liekov a v tejto skupine, ktoré sú tie analogity hormónov, máme 3 dostupné, momentálne mhm. schválené a aj na Slovensku sú, teda povieme si, ktoré. Čiže liečba obezity, treba povedať najprv, čo to znamená. Hej? To nie je tak, že niekto má 5 kg navyše hej? a povie si, že potrebujem schudnúť, tak idem stať liek na chudnutie. Nemá ani len nadváhu to v žiadnom prípade obezita. Ak má, je index telesnej hmotnosti na 30, tak máme prvého stupňa. Tam stále platí životospravé základ, čiže pohyb, stráva. Keď máme obezitu druhého stupňa, to znamená 30 až 35 BMI, tam už môžeme siahnuť po farmakoterapii, liekoch. A keď je tretí stupeň, najťažší stupeň obezity, tak tam musíme všetky možné prostriedky využiť vždy základy životospráva, ale aj teda riešiť farmakoterapiu, prípadne pripraviť pacienta na operáciu bariatrickú, alebo naopak je po operácii, aby sme ho udržali, tak znovu prichádzajú do úvahy lieky. A teraz tá skupina, tie skupiny 4, ktoré máme na liečbu obezity. Sú to lieky, ktoré máme schválené, to je napríklad Orlistat, to je liek, ktorý znižuje vstrebávanie tukov v traviacom trakte. Čiže viac odchádza toho tuku stolicou preč, menej kalorického príjmu je tým pádom. Tak 3-4 kg sa dá na tomto schudnúť. Hej, tiež nie je to vhodné pre každého pacienta. Môže to robiť hnačky, hnačky ja, určite. Potom je to fentermintopiromát. Ten liek sa uvažuje, že aj na Slovensku už bude dostupný. Ten zvyšuje doslova metabolizáciu tukov. Má to svoje nežiadúce účinky. Nie je to úplne jednoduché. Čiže toto je ďalšia možnosť. Potom je to búpropia s naltrexonom, to znamená, je to kombinácia antidepresívum, s naltrexonom sa požiaľa na liečbu závislosti od heroinu, pretože mnohí ľudia, ten mozog ich je závislý doslova, závislý od jedla. Uh -huh. uh, to je liek Misimba, ktorý má svoje tiež svoje žiaduce, nežiaduce účinky, toleranciu nie úplne dobre sa toleruje. Ale sú špecifickí ľudia a my sa snažíme už individualizovať uh -huh. tú liežbu a vyhľadať tak, aby to sa do tomu človeku na mieru. Častokrát je to pokus omyl, že teda neviete to dopredu úplne predikovať. No a teda tá posledná skupina, to, tie, ktoré sme spomínali na začiatku. Táto skupina liekov, ten liek, ktorý je najdlhšie na trhu a dostupný aj na Slovensku, aj sa lieči s ním obezita, aj cukroka, je liraglutid, čiže pod obchodným názvom Saxenda. Ten sa pícha každý deň, ten efekt je tam povedzme 5-6% redukcia hmotnosti. A druhý účinná látka semaglutid, poznáme to teda ako ozempik, ten je účinný prežbu diabetu. Ten istý výrobca to isté všetko, zloženie aj teda obal, len iný názov, na liečbu obezitu Vigovi nie na európskom trhu, pretože nestihajú vyrábať a pokrývajú, saturujú len americký trh. Čiže preto v podstate sa na Slovensku používa aj teda ten no. ozempik, aj teda v tej tej indikácie v podstate, že obezita, uh, tam je tá, ten účinok nejakých 10% redukcie hmotnosti. Čiže treba si uvedomiť, ak má žena pri výške 160 cm 100 kg, tak je to pomôže tých 10 kg dole. Ale nevyrieši kompletne problém, ktorý ona má. Ona potrebuje ďalších 20 kg schudnúť. Čiže aj tak základy vždy životospráva. A tretí, to máme teraz dostupný od septembra, je to liek obchodný názov je Mungaro, ktorý je, dokonca účinkuje cez dva receptory, na práve tie galpen a GIP a ten účinok pri tej maximálnej dávke je až tých 20% redukcie hmotnosti porovnateľný s bariatrickými operáciami. No ale patrí to do rúk lekára, pretože všetko to má svoje pre aj proti. Čiže máme vyslovene kontraindikácie pacienti, ktorým nemôžeme tento liek predpisovať. A na druhej strane musíme vedieť, že či tam nemôžu byť také neočakávané nežadúce účinky, že to urobí Viac škody ako osobu. Keď tento liek bol určený na liečbu diabetu, sú možno iné reakcie, alebo je iný mozog, alebo zažívanie ľudí, ktorí majú diabetes a ľudí, ktorí ho nemajú? Tak to povedzme si, že ten diabetes, ktorý sa tým liečuje, je diabetes druhého typu, kde 90% pacientov sú pacienti obezní. Čiže to je akoby jedna kategória. Tam je tá ten mozog a ten centrum, ktoré je v hypotálami, centrum sítosti a pocit hladu, tam veľmi podobná regulácia, veľmi podobne sa to tam správa. Ten rozdiel medzi tým, tým pacientom s obezitou a diabetikom je, že ten pacient s obezitou, keď s tým nič nebudeme robiť, tak on sa k tej cukroke z najväčšou z cukroke prepracuje. Cukroke prepracuje mhm. hej. Čiže my potrebujeme to, čo je, to, čo sa stále potrebujeme z okrok pred predísť tomu, aby vôbec pre, vznikla tá cukrovka, aby vznikli ďalšie komplikácie tých chorôb z obezitou až 236, čiže to je ohromné číslo, čiže od kardiovaskulárne onkologické a tak ďalej. Čiže potrebujeme sa tomu, tomuto predchádzať. To, čo majú spoločné naozaj v tom mozgu, je nejaká porucha, percepcie toho, kedy je ten pocit sitosti nastupuje, uh -huh. respektíve tu ľudia to ignorujú. Môžeme tu rozprávať veľmi veľa veci, ako močné jedenie a tak ďalej, kde veľa ľudí kompenzuje jedlom práve zvládanie stresu a emocií. A aj zle to učíme my ako rodičia, povedzme deti, hej, ide na, dieťa na očkovanie a dostane nejakú sladkosť. Si prepojí, niečo zlé sa mi stane, vykompenzujem to sladkým alebo niečím, nejakým jedlom. Takže to, toto sú tie spoločné menovateľe. A tie lieky nám pôsobia ad jedna na ten tráviaci trakt. Čiže ten hormón urobi to. Tým, že keď už e, mám nejaké to jedlo, to znamená niečo, mám zaplnený žalúdok, tak sa mi samozrejme spomaluje ten priech, prechod cez ten tráviaci trakt. Na, nastupuje ten pocit, že naozaj pociťujem, že najdol som, že ten žaludok je roztiahnutý, že už mám dosť. E, čiže a to, čo principiálne chceme dosiahnuť pri tej liečbe, je, aby ten človek e, pri tých menších porciách, lebo jeho to donúti menej jesť, sa mu ten žalúdok aj zmenšil, Aha. aby mu stačilo menej. A druhý signál, ktorý ide do mozgu, áno, to je práve ten pocit tej sytosti, že už máš dosť koniec, stačí, už ďalej nemôžeš jesť. Čiže to doslova vedome, akoby teda ten liek, čo spôsobí, že tí ľudia menej, naozaj regulárne menej zjedia. Hej, a dáva to ten vyšší pocit sítosti pri menšom množstve jedla. A druhý pocit, ktorý to ale teda zablokuje, je ten hedonický. To znamená, že máme taký hlad, že sa to môže homeostaticky a hedonicky. Uh -huh. Homeostaticky, že by sme prázdni, že už kvrkami bruchu a hedonicky to tak mám chuť na niečo. Hej? A teraz tento sa zablokuje práve týmito liekmi a to môže pre niekoho byť nežiaduce. Pretože keď sa vám potlačí ten príjemný pocit a, a je to jediný pocit príjemný, ktorý ten človek dokáže v živote mať, tak on tie lieky brať nebude. Naozaj sa mi stalo, že pacientkom povedal, že nie, je to proste ako... Že... Akože zobrali ste im radosť zo života. Áno, týmto áno, páto. pretože pokiaľ nemajú uh -huh. žiadny partnerský život, uh -huh. nemajú sociálne väzby, to práce chodila preto, aby, aby proste niečo cvaklo uh -huh. na účte, ten jediné potešenie uh -huh. vlastne zostáva len to jedlo. A keď im toto odnímate, tak je to problém. A to je aj ten problém, prečo jeden z tých nežiadúcich účinkov, čo sa sleduje a zaznamenáva, sú samovraždy. Ja si myslím, že o tých nežiaducích účinkov by sme si naozaj mm -hmm. mohli povedať viac, lebo oni sa mnohé spomínajú. V Amerike sa to už totiž to dostalo do toho štádia, že tam už sú ľudia, ktorí ho aj ten liek aj brať prestali. Mnohí na tom schudli desiatky kíl, mnohí ich majú aj naspäť. Mm -hmm. v, v zahraničných článkoch sa opisuje, v podstate, že títo ľudia popisujú, že majú vlčí hlad že sa nevedia dojesť, že nech zjedia koľkokoľvek nie sú síty. ako je to? Čo medzi tie vedľajšie, teda medzi tie nežiaduce účinky patrí? Čo sa môže stať? A potom si môžeme povedať možno, či je rozumný nápad v úvodzovkách dávať si to, keď má človek pár kil navýšená. To rozhodne nie, preto som povedal, že to patrí do lekára, musí to byť indikované, to tam musí tam byť tá obezita minimálne teda toho druhého stupňa, respektuje prvého a nejaké ďalšie komorbidity, vysoký krvný tlak, dizipidémia, vysoký má to, má to svoje pravidlo. v Hollywoode, kde sa už nie, nie, nie. je v úvodzovkách známa tá ozampiková tvár ľudia, ktorí rýchlo schudli a skutočne nie, nie, určite, vyzerajú vyziabnuto. Určite nie. Takže je to riziko. Je to nápad. riziko. Určite sa prvé, čiže musí to byť indikované. To je prvá, prvá vec, ktorú už Áno, je to pacient. Dobre, má máme má pacienta. Má BMI 37. OK, dobre, áno, je to indikované. Dobre. Potom sa, ďalšia vec, nie sú tam nejaké kontraindikácie, to znamená, že prečo by sme ten liek nemohli dať. Samozrejme, ak ten človek prekonal pánkreatitiu, má v anamnéze prekonanú gastritídu, zápal žalúdka alebo podobne nejaké ďalšie ťažkosti, musíme to veľmi starostlivo zvažovať a toto je vyslovene kontraindikácia. Nemôže Aha. tento pacient dostať takýto liek. To znamená, že môže to viesť k nejakému zápalu? Ano, v A práve preto, že ten liek môže aj vyvolať práve aj akutnú pankreatitidu alebo akutnú Čo teda gastritídu. stav A ja osobne som mala tiež pacienta, diabetika, ktorému po prvej dávke bolo tak veľmi zle, že, že teda na centrálnom príjme. Vyzeralo to, že to urputná bolesť brucha ako akutná pankreatitida. Nepotvrdila sa síce, ale to bol prvý a posledný krát, čo mm -hmm. si ho podal. Hlásila som to aj na šúklo. Čiže všetky nežadúce účinky sa samozrejme musia hlásiť. Čiže to nie je len tak, že si to nasadím mirných z dynik, hej. Uh, Takže treba to veľmi starostlivo zvažovať. A napriek tomu, že, že je ten pacient indikovaný, všetko splňa, nemal tam žiadne nejaké red flags, ak tomu hovorím, že proste výstražné znamenia. znamenia, ktoré by to pozastavili. Napriek tomu sa stanú takéto veci, čiže áno, treba na to, na to pamätať a treba, aby ten pacient poprvé vedel po že niečo takéto môže nastať a treba ho sledovať. Uh -huh. No a k tým ďalším teda samozrejme tým, ktoré sa ešte dajú zvládnuť tým účinkom, ktoré teda to prináša, to užívanie toho lieku je pocit plnosti, pocit cítosti, mm. nevoľnosť, dokonca až také napínanie a zvracanie. Mm. Niekto môže aj zvracať, ale naozaj ako postupne tým, tie týždne užívanie príbuďajú, tak sa zmierňujú tieto nežadúce účinky a stanú sa, povedzme, že priateľné. Čiže sú to dočasné a potom to môže byť spojené s nejakými hnačkami alebo naopak zápchami, ale to všetko sa, sú veci, ktoré ešte sa dajú korigovať a zvládnuť. K tým ďalším ešte patrí, čo si tiež neuvedomujú, pacienti zrazu na vyskočí, že pacient príde a tachykardia. He. To znamená, že uh -huh. zrazu vyššia na tepová frekvencia 90, 100, 110. Ono sa to spomínala, spomínala aj v minulosti s liekmi, no. v súvislosti s liekmi na chodnutie, čiže aj tu je tento problém. Áno, aj tu je uh -huh. tento problém, čiže treba dať pozor. Samozrejme, každý pacient, ktorý, ktorému ten liek následujem, má mať urobené EKG. Uh -huh. Samozrejme, musím vedieť, ako na tom je, čo týka tlaku, pulzu a tak ďalej, aké lieky užíva na kardiovaskulárny systém a tak ďalej. Čiže to celý rád. A tých, tých nežadúcich účinkov, keď si rozbajete ten, ten leták, tak ten má 70 cm, takže ich je veľmi veľa. Niekto sú raritné, ale teda tieto sú pomerne teda časté, tieto najmä gastrointestinálne. No a potom sú to napríklad tieto, čo sme spomínali, že teda môže tam byť zhoršenie toho psychického stavu, mm. až teda, teda, tie samovraždy. Oni sa zaznamenávajú tých počet tých početých samovražd. Môžem sa už... Upýtať, že o čom sa uvažuje, že Aký mechanizmus tam môže pôsobiť pri tomto nežiaducom účinku? To je práve to, že to potlačíme v, to, to, v tom mozgu, to hedonické centrum, to, to centrum pôžitku. Čiže tam z tej anhedonie, vlastne sa tomu a, hovorí anhedónia, keď ľudia nemajú áno, potešenie. nemajú to potešenie. Lebo popisujem to pacientky tak, že keď sú na týchto liekoch, že zjedia horálko, vôbec tam neprichádza ten taký ten slastný pocit, hej, uh -huh. alebo čokoládu, hej, uh -huh. a nič. A nič. Uh -huh. A tá, niekto hovorí, že to je výborné a niekto hovorí, že to mu vadí. Proste uh -huh. nemajú žiadnu slavu. Čiže bolo vyhodnotené, čo som naposledy, možno pred rokom, bolo nejakých 120 prípadov samovrážd, ale vzhľadom k počtu k užívateľov počtu a tak užívateľov. ďalej, keď sa vyhodnotí aj iné lieky, tak je ten počet uh, porovnateľný ako na inej liečbe. Mm -hmm. Hej? To znamená, ale napríklad teoreticky naozaj je množstvo ľudí s obezitou, ktorí majú zároveň depresie, majú úzkosti, Precň, pretože tak. to je často prepojené. Čiže napríklad ľudia, ktorí majú tieto problémy. Dajme tomu sa psychi liečia psychiatrickými preparátmi, mm -hmm. tak ty by napríklad tieto lieky užívať nemali. Môžu, ale to tiež musíme veľmi starostlivo zvážiť. Mm -hmm. Hej? Čiže tam, tam musíme vedieť, aké, na akých liekoch sú, aké, aké teda ten, tá depresia závažnosť aká tam je a tak ďalej. Čiže my preto spolupracujeme a jedna s psychiatričkami a s psychiatrami a, a, a dva s psychologičkami. Čiže toto sú kľúčové veci, ktoré musí ten, ten človek mať zvládnuté, aby sme to preklenuli a musíme vedieť, čo je za tým. Pretože aj ten proces rozhodovania, či vôbec ísť do takéhoto typu liekov, preto to konzultujeme, pretože my musíme porešiť, aké je tam napríklad takéto záchvatovité jedenie. My máme trošku aj iné spektrum liekov, hlavne v tej, teda tých, tých O psychofarmakách, napríklad fluoxetín, ktorý potlačí práve také, takéto nutkavé až, až bulimické jedenie. Hej? Čiže toto preto konzultujeme a vyberáme naozaj tú vhodnú liečbu pre toho človeka. Tá psychika je kľúčová. To je jeden základ. Ak táto nie je zvládnutá, tak nezabere tomu človeku nejaký, nejaký zázrak. Hej? Čiže nie je to vylúčené, ale fakt tam musí byť, preto je to multidisciplinárne riešenie obezity, že viacero odborníkov sa musí zhodnúť mm. nájsť konsenzus a ok, povedať, dobre, toto môže, tento pacient môže na toto ísť. Čiže m, asi je to naozaj tak, že neexistuje nejaký zázračný liek, pri ktorom človek schudne a už nikdy nepriberie. Čiže to na tejto je ceste... jediná vec, ktorá funguje, je francúzska dieta. <laughs> Takže, ale to nie je jednoduché a tu sa dostávame do veci ďalších, pretože tá jedla určite nie od brokolice, mm. ale to sú od tých ultraspracovaných potravín a práve takýchto, ktoré, mm. ktoré, teda to sú, to sú veci, ktoré sú fenomén tejto doby, posledných. To väčšie chemikálie, ktoré ktoré vlastne podporujú obezitu. Všetko možné a toto to je akože naozaj koktel toho, čo, čo mm. dostávame, čo, sa, čo konzumujeme. A čo je aj robené tak, aby čím viacej jedli, pretože to je aj o biznise, hej, čím, budete, čím viac bude chutiť, tým viac budete jesť, tým väčšie je príjmy. Takže toto sú veľa veci, ktoré, ktoré tam hrá úlohu. S tým my už teraz neurobíme nič. Je zázrak určite žiadny nie je. to barlička. Vždy mm -hmm. hovorím, keď ten pacient príde, tak prvé, čo musíme meniť životosprávu krok po kroku v piatich oblastiach, v sférach. Musíme meniť stravovacie návyky postupne. Pitný režim, spánok, pohybovú aktivitu a psychiku. Aj v tomto, v každom jednom musíme poupratovať v úvodzovkách. Nastaviť ho, aby on bol v pohode vo všetkom. Keď nebude ten človek spávať dobre, pretože má spán spánkový alpnú, tak samozrejme, že mu nebude dobre. On bude unavený, nebude vedieť zvládať, nebude vedieť odolávať tým nástrahám. Čiže ono je to aj o tom naučiť toho človeka. Áno, prídu také okamihy, budete niekde na dovolenke, budete niekde na oslave. Vedieť aj vtedy Áno, viem, že môžem si dať, ale mať nejakú medzu. Hej. Uh -huh. A toto sú veci, ktoré sa učíme spolu na tomto prácu. Je to dlhodobý proces. A ten liek je tá barlička, ktorá naozaj fyzicky tomu človeku nedovolí zjesť viacej. Uh -huh. Čiže je to len, len niečo, čo ho má sprevázať, je to je to do času, pomôcka. Uh -huh. pomôcka na tých 6 až 12 mesiacov, povedzme, aby sme preklonili nejaké tá kritické obdobie, kedy ten žaludok sa nám zmenší, kedy to nastavenie v tom mozgu sa, sa zmení a upraví. Takže toto treba rozhodne s tými ľuďmi odkomunikovať a pracovať na tom. Mhm. A samozrejme je rozdiel, ak aj teda musíme sa dívať na to, že ako pacienta mám pred sebou. Hej. Či je to napríklad pacient z obezitou, ktorý, ktorý, má 160 kg, potrebuje abláciu pre nejakú arytmiu srdcovú, ale ho neúspia, neurobia mu to, pretože ani sa nezmestí na operačný stôl. Čiže tam musíme promptnejšie začať s touto liečbou, aby vôbec sa dostal k nejakému ďalšiemu zdravotníckom kroku, ošetreniu. Mhm. Hej. Alebo operácia chrbtice. Mám veľa pacientov, teraz mám troch pacientov, ktorí sme pripravovali mhm. doslova klbo, hej. výmena klobov. Pacient, pacientov povedal... Kolena, bedra. Presne. Povedal ortopéd, keď nebudete mať pod 120 kg, nebavíme sa o termíne operácie. Takže naozaj tu pracujeme veľmi intenzívne a, potrebujeme tých ľudí pripraviť dostať tak, aby to zvládli. A pretože samozrejme aj to sa môže zlomiť. Hej? tá, Jednoducho, to darmo je to z titánu, ten umelý mm. klop, aj to sa môže zlomiť. Čiže potrebujeme to naozaj... Je jeden ich z dôvodov, prečo to tí lekári neradi robia, nechcú to robiť, pretože pacient uh, má, má veľkú hmotnosť. Uh, v, ja som sa stretla aj sa takou, uh, s takým spôsobom užívania tohto lieku, že ten človek uh, to užíval, prestal, začal priberať, zase to začal užívať. To bol človek, ktorý mal k takémuto lieku prístup. Uh, aké sú rizika tohto napríklad. Lebo ľudia by si asi povedali, že veď, veci to dám za každým, keď začnem priberať. Prečo nie? No a to je, to je práve toto, čo ste povedali pomenovali, tak tam je problém, že on nemá zvládnutú tú životosprávu. Mm. To znamená, tam je nejaký problém, ktorý on nemá zvládnutý, prečo sa vracia k starým návykom. Lebo viete to, jak dnes mi povedal pacient, že... No on si teraz dá na mesiac len vyslovene, len tie práškové uh, také sáčky, že bude 5-krát denne si rozpúšťať nejaký proteínový nápoj. To bude na mesiac, bude na tom a na tom výborne schudne, hovorím, ale to vás nenaučí sa normálne stravovať a normálne začať meniť tú životosprávu. Pokiaľ on nebude chcieť, on povie, že pre najlepšie najlepšia zelenina je krémeš, no tak ako tam sa nemáme kam pohnúť. To nie je riešenie. Čiže buď, sa, buď si povieme, že áno, musíme tie veci meniť postupne, alebo proste tam je niečo, čo nie je zvládnuté. Takže to, že týchto oblastí je viac. Ja, naozaj. viac. A treba si uvedomiť, že liečba vôbec to nie je tak, ako dostanem antibiotika, vyberiem jednu krabičku a som vyliečený. To nie je tak, že na chvíľku si dám nejakú kúru a potom zase idem po starom. Nie. To musí byť trvalá zmena postupnými krokmi, zaužívať si norme, zmeniť tie stereotypy, tak, aby som si osvojil tie zdravé, zdravé návyky, aby to bolo trvalo udržateľné. Uh -huh. ďalšia, v, ďalšia vec, ktorá sa pri týchto liekoch vyskytuje, v, sú aj ako keby v, falošné liek, ktoré sa v, naozaj kupujú cez internet a už bolo o, zo pár ľudí, ktorí na to naozaj nepekne doplatili. V, v, čo sa tam deje? Čo sú, to za na, čo sú to za napodobeniny? No to je práve to, že niekdy neviete, čo tam ten výrobca mm. dáva. Hej? Že jedna stránka vecie, je, že tá účinná molekula je len jedna, jedna zložka z toho lieku, ale potom sú ďalšie pomocné látky, ktoré to ja neviem, stabilizujú a tak ďalej. A tak ďalej. Čiže um, samozrejme ten výrobca si chráni svoje, no, je to patentované. To znamená, on naozaj neodkrie to, ako je to presne nastavené z toho výslovne biochemického hľadiska a farmaceutického, jak, jak to tam je. Keď to niekto napodobňuje, on síce môže tú molekulu si načítať, vyrobiť, ale všetky tie ostatné veci, ten proces, ako sa to vyrába, je veľmi dôležitý. Lebo je rozdiel, či my vyrábame liek, ktorý sa podáva, musíme to povedať subkutáne, to znamená injekčne, to znamená, to musí byť sterilné, hej, to, čo, to, čo tam vpravím. A je rozdiel, či vy vyrábate lieky tak, že celý proces no, je halabala, nie je sterilný, na konci to vysterilizujete mm. a vy tam máte vlastne, môžete tam mať vlastne tie rozložené tela tých mikroorganizmov, ktoré vpravíte do tela. To sú antigeny, ktoré vám môžu spustiť zápal, hej, alebo x, ďalších reakcií. Reakciu a tak Čiže to, toto sú tie tak, aby sa ten liek od začiatku vyrábal a bol sterilný od počiatku celá tá výroba, to je neskutočne náročné a, a drahé. presne mm. tak. Čiže to nie je také jednoduché napodobniť a to, čo sa potom predáva na tom trhu, žiaľ, je teda Absolutne vám nikto negarantuje tú čistotu, mm -hmm. tú, tú, to zloženie, či tam je presné. Takže toto sú všetky tie nástrahy a veľmi by som prosila ľudia, aby toto nerobili. Mm -hmm. Kupovať na internete len tak pokutne, na bazoši dokonca, tieto lieky predávajú. To, toto nie je správna cesta. Toto, sú naozaj, to k umrtiam, presne, naozaj. toto sú naozaj veci a lieky patria do rúk lekárov. Mm -hmm. Vy ste spomínali, že uh v podstate tieto lieky na chudnutie alebo lieky na liečbu obezity sa u niektorých ľudí alebo niektorí ľudia ich užívajú aj po bariatrickej operácii. Prečo? No, kedy si som si myslela, keď boli také tie prvé ako wow efekty po tých bartických operáciách, tie, tie dokonca že je to až, remisia, že, až remisia cukrovky, že je to vybavené, mm -hmm. he, že sa urobí operácia, kastrická bándáža, teda akože to, že forever. Mm -hmm. no, no, no sa ukázalo, že tie prvé dva roky krásne, tá hmotnosť ide dole, je to úplne úžasné, lenže potom znovu tí ľudia si dokážu aj ten 100 ža, roziesť. Žaodok, roziesť mm žáudok -hmm. rozjesť a Ja roz, roz, som poznala takého človeka, pil čokoládu rozpustenú, pokiaľ sa pamätám, naozaj. A viete, ja som mala tiež pacientku, ktorá po bandaži žalúdka povedala, no už je to výborné, ja už rožujeme ten, ten rezen, ale ide mi to pomaly. No, tak ako, mm. to, keď sa nezmenia návyky. E, takže áno, aj po tý, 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 keď sa urobí resekcia žalúdka, to jedno, proste, je jedno, naozaj hrozí tam novú ten relaps, tí ľudia sú schopní naozaj sa rozjesť. Mm. A buď hrozí reoperácia, alebo na to, aby sme, keď už vidíme, že ten PC musí byť sladovaný aj po týchto operáciách, keď už vidíme, že tá hmotnosť ide hore, musíme to zastabilizovať a nevrátiť sa náspäť, lebo to je zlá cesta. Čiže naozaj dnes sa už aj po týchto operáciách prístupe k tomu, pridávajú sa tie lieky, aby mm -hmm. sa tá hmotnosť zastabilizovala. Je to tak, že v, lebo toto, čo ste spomínali, ako asi opäť vedie k tomu, že nie sú zvládnuté tie návyky, nie je zvládnutá tá životospráva. V, rieši sa u týchto ľudí, ktorí idú na tieto bariatry, operácie aj naozaj nejaká pomoc psychiatra, psychológa? To musí byť. Musí to je byť. ako vyslovene, je to, je to v, absolútne v odporúčaní našich slovenských, čo všetko musí absolvovať ten človek. To znamená, to je proces, doslova, jak tehotenstvo 9 mesiacov pomaly, že odkedy ten človek sa rozhodne ide do toho centra na prvú konzultáciu, akým si on obehne psychiatr, gastroenterológ, musí mať gastrofibroskopické vyšetrenie, uh, internista, psychológ, psychiatr a tak ďalej. Tý, to, to je celý balík, ktorý on musí absolvovať a každý jeden musí konsenzuálne potvrdiť, že ok, uh -huh. dobre, áno, je to tento pacient, je vhodný na, na túto liečbu a musí si prejsť týmto tým procesom. Um, keď som bola v Prahe u profesora Frida na obestologické klinike, tak tam je jedna dlhá chodba, kde je, ja neviem, 10 ambulancií a naozaj sú tam internisti, gastroenterológ, psychológ, nutričný terapeut, všetci ten... ten Doslova, že ide kolečkom tomu, hovoria. A toto všetko musí absolvovať, musí to mať zvládnuté, keď predtým než ide na operáciu. Dosova ho naučia dobre, tak si predstavte, že by ste mali len pol tohoto pohára, jedno jedlo obsah, 150 minút, nič viac. To jedno, či to je jedlo alebo pitie, odstupy medzi jedlami, to sa musia naučiť pred operáciou, aby to zvládli aj po operácii. Čiže je to, Čiže to komplexné. Nie je naozaj takisto nie, zázrak, nie, nie. že proste človeka operujú a má pokoj. Nie je to nie. tak. Nie je to tak. Nie je to tak. Tam tá vlastná účasť na tom, na tom je celom veľmi je, veľmi Keby som dôležité. to mala tak prirovnať, keby, ako, ako teda, aký je podiel toho, čo ten pacient musí sám urobiť, keď si zoberieme onkologického pacienta, že zistí sa neviem, rakovina prsníka, tak tú ženu čaká väčšinou operácia, radiochemoterapia. A je to o tej 90% tej medicíne, hej? že to, ako medicínsky, čo sa aj indikuje, nastaví a tak ďalej liečba. A 10% je ten vlastný podiel, že musí sa aj ona snažiť aj zmeniť nejaké veci v procesoch a v životospráve. Je to pri tej obezite. Je to 90% na tom človeku, čo on musí sám zapracovať, zmeniť. A tých 10% to je tá párička, tá pomocka, ktorá mu môže pomôcť. Uh -huh. A toto je veľmi dôležité u nás veľmi málo ľudí si uvedomuje tú vlastnú zodpovednosť za vlastné zdravie. Stále pretrváva, hoci sme už viac ako 30 rokov po socializme. Ale Áno, niečo so mnou sme... urobte, však akože, ma predvolajú, však má preventívky a tak ďalej tá vlastná zodpovednosť. Hej, však si platím zdravotné, tak nech mi, nech mi dajú. Mm -hmm. že, taký prístup skôr, že však keď budem mať nejakú chorobu, tak nech mi predpíšu. Ale ľudia radšej budú jesť zelené modré tabletky 4 krát denne, ak by mali niečo urobiť so sebou, zmeniť to a mohli by sa tomu všetkému vyhnúť. Mm -hmm. a v, keď sú teda ľudia, ktorí naozaj berú tieto lieky, hoci nemajú možno tých kýl až toľko navyše. Uh, ako ste povedali, je to riziko a nie je to dobrý nápad, keďže to zrejme žiadny lekár by im neodporučil pri nejakých 5, 7, 10 kg nadváhy, alebo teda ktoré chcú schudnúť, aby, aby si dali lieky. Čo by ste týmto ľuďom poradili? <laughs> tam sa dá povedať iba jedno lide, kde nebl, neblbnete, lebo toto akože naozaj nie je dobrá cesta. A treba sa na to pozrieť tak, že veď naozaj tých 5 kg to sú veľmi jednoduché veci, ktoré sa stačí minimum zmeniť, trošičku to okresať, vedieť, kde tie chybičky človek robí, začať sa, buď mám vždy možnosť ideálne aj, aj teda trošku zmeniť v tej životosprave to, to stravovanie a aj sa viacej hýbať. A keď toto urobíme, tak tých, tých 5 kg nie je problém dneska dá dole. To naozaj nie je je vôbec ťažké. Je, je to naozaj len skôr o tom zmeniť to myslenie, trošku sa na tom popracovať, lebo toto nie je úplne dobré riešenie. Mm. A ďalšia vec, ktorú si nevedomujem, a to aj s diabetikmi máme problém. A aj sa mi to stalo, som regulárne videla, pacient prišiel na tomto lieku, ale on necvičil vôbec. Uh -huh. Ja keď mu robím inbody, to tam vidím kompozíciu tela, vidím, že mu išli z tých 7 kg, boli 3 kg svalov dole. Uh -huh. Horé, Čiže to nie je čo len to o tom, je? že schudol, ale čo schudol. Ale čo schudol, presne tak. Čiže on keď bude ako ležať a nebude nič robiť, tak... Lebo vlastne svaly súvisia s metabolizmom. Presne tak. Tak akože ten orgazmus siahne na tú, na tú, aj na tú svalovú hmotu a to bude nezdravé chudnutie. Mm -hmm. Čiže, a viete, aká je to strašná robota nadobudnúť 3 kg svalovej hmoty? Hovorím, to je strašná vákačka. hovorím, toto je absolútne nezdravé a ja to vidím, Ja, ja ten pacient neochlave. Uh -huh. A ešte, ešte to, čo vydávam, že na tých dolných končetinách, to, tam to neubudne, lebo oni to ťažké telo musia nosiť, ale na tej hornej časti uh -huh. tela, na tých rukách a, a trupe, tam je to fakt viditeľné. Takže hovorím, keď sa nenaučil cvičiť pred tým, kým toto neurobí, kým si nezvyšujú tú pohybu aktivitu, nemá zmysel mu dávať tieto veky, lebo to bude nezdravé. Tam to pôjde aj, aj na úkor svalovej hmoty. Pani doktorka, ako sa bude podľa vás možno uberať tá liečba dospel v obezity v budúcnosti? Keď v podstate tie preparáty teda pribúdajú, mm -hmm. tieto analogii GLP1 sú teda pomerne nová, nová skupina. Kam toto smeruje? Asi k tej zázračnej tabletke na chodnutie nie je predsa len. vždy ja, sa niečo vyvíja, tvoria tak, ako máme teda alebo aj tie možnosti trošku tomu pomôcť na jednej strane, ale na druhej strane naozaj neočakávame, že nám to porieši problém. Značka ideál by bolo aby sme urobili všetky možné opatrenia a politiky aj verejno zdravotnícke, aby vôbec sa nerozvinula tá, tá, obezita. Hej? Že naozaj preto tie deti sledovať, preto chodí na tie preventívky. Že keď už vidím, že tam je tá nadvaha, tak trošičku dať nejaké odporúčanie, trošičku niečo svičnú toho človeka, aby tá váha nešla ďalej hore, aby sme sa vyhli vôbec, aby sme museli vôbec riešiť obezitu, žiaľ. Ale dnes... Dávať deti na šport. Áno, presne tak. Aj, ani len deti, ale od nuly do fakt všetci sa musíme hýbať. Všetci by sme mali to jedno, či sú to deti, dospelí, seniory, všetci by sme sa mali hýbať. Čiže toto, mať zdravé nastavenie, tú stravu, veď môžeme si občas dať aj niečo, veď to nie je o tom, že ja neviem, že vám zakážem absolútne všetko, ale treba mať tú správnu mieru, treba si podať nejaké pravidlo. Dobre, však raz za čas, OK, ale nejak mi pacient povie, že no ale ja som bol zvyknutý si aj celý makovník. Oh, tak okay. to je ako už moc, hej. A to pacient cukrovkou. Mm -hmm. Je rozdiel si dať raz za týždeň ku kavičke v nedelu jeden, jeden Kusok res? toho, mm -hmm. jeden rez a, a nepreháňa to. makovník. Ne? Hej, proste, toto sú tie veci. Možno, že, to... že by sa potom stačilo pozrieť na tú etiketu, že koľko ten makovník uh, má kalórií celý. Presne tak, či cukru, alebo toho túku. Aj keď teda ten mak je o sebe výborná potravina, len tiež nemôžeme zjesť 100 gramov maku denne. Hej? Mm -hmm. Takže to čiže, sú tie veci. Čiže je to, je to naozaj komplexný problém a tieto lieky by skutočne mali byť len pomocou a len pre isté skupiny ľudí a nie v podstate naozaj ako, ako zázrak, keď chce človek schudnúť, schudnúť pár kil a vyzerať lepšie. Lebo v, si tým pádom asi môže naozaj privodiť, privodiť hey, pomerne am, nepríjemné Ne, presne. A máme sa to naozaj mať vyhradené, keď, tak ako som spomínala tých pacientov, ktorí už majú nejaké komplikácie, potrebujú na nejaké operácie, niečo. Tak naozaj mať tam v zálohe v v takéto možnosti, lebo tam už musíme e, to riešiť promptne a, a dosť teda radikálne. Mm -hmm. Čiže nie je to, na, na, aby si to proste lajk like dával, lebo proste potrebuje len pár mm -hmm. kilogramov do plaviek, ako to teraz bolo v tejto sezóne a potom pacienti nemali s cukrovkou si čo mm -hmm. pichnúť. A zrejme sú to naozaj také kila, ktoré ten človek priberie náspäť. No, je to možné. <laughs> Ďalšia vec, že tak sme sa bavili, že to sú, to sú, tieto otázka toho, že to sa dá veľmi jednoducho s tým popracovať a dá sa to inak dať dole a veľmi mm -hmm. jednoducho. Niekomu bude stačiť naozaj si dať jeden deň taký ten lačný, to znamená pôstny, že dať len pitný režim a ostatné díky, sa stravuje normálne, ho, môže v pohode, niekomu vyhovuje intermittent fasting. A niekto si povie a dá si také nejaké pravidla jednoduché, hej, ktoré moja kamarátka napríklad používa. má taký, že sladký týždeň to voda, že kedy si, ktoré dni si to sladké môže dať. Ale iné dni nie, hej. A kúsok. Hej, ide o tie, o to trošku, trošku si akože nejaké tie pravidla zaviesť a snažiť sa a potom to ide. Dajme možno na záver nejakú nádej, pani doktorka. Mali ste vy pacienta, ktorý už nikdy nepribral? Uh, Alebo ktorý sa drží roky, roku cez. Teraz centov? tento týždeň prišiel, vlastne od 2019. roku sa drží a veľmi výrazne schudo, ale hovorím, že je tam veľmi veľké riziko recidívy. Mm -hmm. Niekedy sa u tej extrémnej obezity je to až 80 že tá váha zase ide hore. Aj keď možno neúplne na tú štartovaciu pozíciu. Tak, tak áno, ale musím povedať taký, taký tiež pekný príklad z tohto týždňa. Tiež pacient, ktorý mal mať operáciu, teda už, už sa mu plánuje termín uh, pre výmenu bedrového klobu a zo 195 kg na schudol na 122. Čiže mm. to je naozaj vysoko motivovaný, lebo ho to už boli. Ale naozaj, ja sa pýtam, že musí nás to až bolieť, aby sme, aby sme, to, aby zmenili. sme to zmenili že to je, už, to je už veľmi neskoro, a, ale stále sa to dá. Hej? Stále sa s tým dá, dá pracovať. Čiže naozaj, aj, aj, či sú to deti, ktorým stačí, naozaj niekedy im poviete, že tie sladené nápoje trošku vynechať, dať, dať, dať citronovú vodu v určité obmedzenia. A, a chlapec, krásne, ide, aj a funguje to. Tam stačí proste, málo. Starčí, stač, stačí máličko. Tie... Veľmi sú napríklad motivovaní pacienti, ktorí... Um, máli, prekonali onkologické ochorenie. Oni vedia, že musia sa držať v tej hmotnosti, v, v tých normálnych rozpeťiach. To musia... Faktor. Presne tak, mm. tak. Takže vedia, že im hrozia aj iné onkologické ochorenie. To, že jedno som zvládol, neznamená, že nemôžu dostať iné. Takže tam, tam to vidíme, že tí, tí ľudia sú veľmi motivovaní. Takisto ako pri nejakých, po nejakých príhodách. Na druhú stranu sú takí, ktorí proste to jednoducho ignorujú. Mm. A v, potom sa naozaj stane to, ako je naozaj v amerických, že tam sú skutočne v špeciálne postupy na to, ako dostáva týchto morbidne obezných ľudí z domu, že sú špeciálne pracoviská, kde majú pre nich postele a že sa to naozaj stáva táto morbidná obezita, že celospočenským problémom, že skutočne tie ultra spracované potraviny a tie zmrzliny do ruky z tých rýchlych občerstvení a podobne, ano, to že sú, títo ľudia to... sú naozaj naučení tak jesť a má to ďaleko to... ale následky. A toto budeme musieť aj to zdravotníctvo posunúť, lebo tých ľudí naozaj z toho extrémne obeztovenia na Slovensku pribúda. A naozaj máme problém, to keď mi ho správajú vlastne kolegovia aj z tých radiologických oddelení, ako naozaj, že mali problém dostať na to že natlačí do MRK alebo do CTčka. Alebo sa tam aj nedostane ten človek. No, alebo sa stalo, že sa tam proste zašprecoval hodinu a pohodne vedeli o teho vytiahnuť, lebo tam boli tri laborantky podobnej konštitúcie a nevedeli toho pacienta odtiaľ dostať von, pretože sa tam zasekol. Takže to sú veci, ktoré už sú naozaj veľmi záhranou a na toto nie sme stavaní. Až po sanitky, až po špeciálne zdvíhače, až po také naozaj šialenosti, že taký 300 kilový pacient, keď zomrel, tak musel špeciálnu raku s kovaním vyrobiť a že aj ho dáva do jamy. Mm -hmm. To sú až šialenosti, hej, kam sme okay. sa to už prepracovali. Keď si zoberete kedysi výťah u mojich rodičov, bol že do 220 kg a, a teraz si zoberte, že ja mám pacienta, ktorý tiež má 200-220 kg. Mm -hmm. ja by sa tam možno ani sám keď, A bol tam napísané, že pre 4 osoby. Mm. <laughs> Čiže to sú, to sú, veci, ktoré že ne, neuveriteľné a tak ako kedy si mali váhu, ktorú ste mali doma. Aj moji riči ešte stále majú takú starú, tak bola do 130 kg. Uh -huh. Dneska už do 150. Ešte aj to je málo, lebo pacient príde a hovorí, že ja neviem, koľko vážim. To sa, sa, sa nemá na čom odvážiť. Uh -huh. Takže to už sme veľmi, veľmi sme za hranicou toho. Uh -huh. Takže, a zase na druhej strane sú naozaj, ako ste povedali, do ľudia, ktorí potrebujú schudnúť len pár kil a skutočne, mm -hmm. skutočne by teda v, takýmto spôsobom, takýmto spôsobom chudnú nemali. A v, ale ako ste povedali, dá sa s tým niečo robiť. Pani doktorka, ja vám ďakujem za zaujímavé informácie, pretože v, a možno, že si skúsme zaželať, že aby ľudia najskôr rozmýšľali a najskôr sa snažili niečo dozvedieť, až potom to nejako riešili a už nedaj Bože bez lekára. Mm -hmm. Takže toto je skutočne... Aby, to košie... aby, to, aby to riešili s odborníkmi. Veľmi pekne vám ďakujem za návštevu a za zaujímavé informácie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.